Chcem vám svedčiť o tom, ako Boh dáva dokopy svojich rodičov s deťmi na škole, kde učím, na cirkevnej škole v Kežmarku. Mám na starosti aj deviatakov, kde sa spolu modlíme za rôzne vzťahy, keďže je tam veľmi veľa detí z rozvrátených rodín alebo z rodín, kde už zomreli mami alebo otcovia. A prišla za mnou dcéra s otcom, že nemajú k sebe vzťah. Otec už bol značne v pokročilom veku a 15-ročná dcéra proste si nevedeli nájsť cestu k sebe. Až keď som ju prosil, že urob len dve veci, a to sú každý večer sa prosím modli za jednotu so svojím otcom a za druhý každý deň mu vzdávaj úctu, Boh úplne zmenil ich vzťah k sebe a Boh úplne vyliečil ich vzťahy. Boh je lekár, takisto aj vo vzťahoch, v rodinách. Boh je dobrý a verný. Amen.